Vnuk môj, keď som bol v tvojom veku, svet bol iný, plný neobjavených miest a dobrodružstiev. Detko, a aké boli tie miesta? Som rád, že sa pýtaš. Sopka Hekla patrí medzi najaktívnejšie sopky na Islande. Nachádza sa na južnej časti Islandu v oblasti nazvanej Landmannalaugar. Počas histórie erupcií vyprodukovala sopka Hekla obrovské množstvo popola a lávy, ktoré formovali okolitý terén. Park Yellowstone bol založený v roku 1872 ako prvý národný park na svete. Park Flora a Fauna je domov rôznych druhov rastlín a živočíchov, vrátane bizónov, jelenej zvery, medveďov, vlkov a mnohých druhov vtákov. Existuje vedomie o potenciálnych nebezpečenstvách spojených so supervulkánom v Yellowstone, ale výskumníci monitorujú aj oblasť a snažia sa predvídať možné budúce události, aby chránili verejnosť. Vezúv sa nachádza asi 9 km juhozápadne od Neapolu a je súčasťou sústavy sopiek, nazývaných Kamenné hory. Najznámejšou udalosťou spojenou s touto sopkou boli ničivé výbuchy v roku 79, ktoré zničili antické mesta Pompeje. Taupo má šírku asi 35 km. To ju robí jednou z najväčších sopiek v Novom Zélande. Oblasť okolo sopky je známa aj pre svoju geotermálnu aktivitu, ktorá zahŕňa horúce pramene, gejzíry Kvôli svojej geologickej aktivite a histórii erupcií je Taupo dôležitým miestom pre výskumníkov v oblasti vulkanológie. Posledná erupcia sopky Santorini sa udiala v roku 1950. Aj keď sopka predstavuje určité riziko, ostrov Santorini je domovom pre stále obyvateľstvo. Obyvatelia ostrova sú si vedomí možných vulkanických hrozieb, ale sú zvyknutí žiť s týmto rizikom. Sopečná činnosť vulkánu Santorini vytvorila aj tento prekrásny ostrov, ktorý je dnes jedným z najvyhľadávanejších stredomorských dovolenkových lokalít.